Stop! Len pekný inzerát. Nestačí. Ten inzerát totiž to priniesie ľudí len po dvere, ale o predaji samotnom sa rozhoduje vo vnútri. Obliadka nie je len obyčajná prehliadka bytu, kde stačí ukázať, kde je kuchyňa. Dobrý maklér nehovorí všetko a veľa, ale to, čo je pre klienta dôležité. Neukazuje klientovi len prázdne izby, ale ako budúcemu vlastníkovi jeho nový domov, skryté prednosti tejto lokality, kľud v spálni alebo svetelné podmienky. Každý hľadá nehnuteľnosť z iného dôvodu. Niekto hľadá lokalitu, niekto prvé bývanie, niekto väčší priestor pre svoju rodinu alebo čistú investíciu. My musíme najprv poznať ich motiváciu, lebo ináč stredáme s všetkými argumentami úplne naslepo. Preto musíte namiesto rozprávania veľa počúvať, zistiť ich obavy a odpovedať na technické otázky. Musíte vniesť absolútnu istotu do ich rozhodovania. Ak komunikácia zlyhá, tak klient odchádza bez emócie a už sa nevráti. Naopak, dobre vedená obhliadka pomôže klientovi predstaviť si, že tu chcem žiť. No a tam už je len krôčik k tomu, aby povedal, toto chcem.